Ak sa vás niekto opýta na pozitívne myslenie a na jeho vhodnosť, tak s najväčšou pravdepodobnosťou vaša prvá myšlienka a vaša prvá logická reakcia bude, že je to v poriadku a že človek by sa vlastne mal snažiť pozitívne myslieť za každú cenu. Ale naozaj je to tak, naozaj pozitívne myslenie nemá, tak povediac, žiadne vedľajšie účinky? Poďme sa na to spoločne pozrieť v tomto videu. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na videokanáli, ktorý je venovaný osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o problematike pozitívneho myslenia. Je to veľmi podobná téma, ktorá do istej miery koreluje s motiváciou, motivačnými citátmi a motivačnými obrázkami, ktoré na nás vyskakujú, či už z Facebooku alebo Instagramu. Na prvý pohľad, pod palbou toho všetkého, čo sa týka pozitívneho myslenia, tak naozaj by človek povedal, však to je dobré, to je pozitívne, nemôže to uškodiť. No, ale aj v medicíne platí a vo všeobecnosti v živote platí, že všetkého veľa škodí. Otázka teda znie, či by naozaj nebolo dobré zvážiť, pouvažovať nad tým, či pozitívne myslenie, pokiaľ ho budeme preháňať, pretože väčšinou je to teda otázka miery, či by nám nemohlo do istej miery uškodiť. Áno, zámerne som zvolil trošku kontroverzný názov a myslím si, že keď je pozitívneho myslenia v živote človeka veľmi veľa, tak to môže nedobre vypáliť. A pripravil som si pre vás také tri dôvody, pravdepodobne ich môže byť viacej alebo menej, podľa môjho názoru také tri dôvody, na základe ktorých si myslím, že pozitívne myslenie, pokiaľ nie je dávkované primerane a takým patričným rešpektom, tak môže v živote človeka narobiť peknú paseku. Poďme sa na to pozrieť. Prvou a takou hlavnou negatívnou príčinou alebo takým hlavným dôvodom, prečo to treba s tým pozitívnym myslením robiť opatrne, je, že taká premiéra toho pozitívneho myslenia vás odvádza od skutočnej reality. Záľaha toho pekného, dobrého, cnostného, láskavého, usmievavého nám na jednu stranu prirodzene robí dobre, pretože to sú nejaké vyjadrenia pozitívneho, príjemného a tak ďalej. Na druhú stranu otázka ale znie, či ten svet okolo nás je taký. A teraz sa pozrime na rozpor medzi tým, čo reálne zažívate a medzi tým, čo sa snažíte natlačiť si do hlavy cez nejaké motivačné citáty a pozitívne poučky. Je naozaj každý deň, ktorý zažívate, úplne dokonalý? Je skvelý? Zobudíte sa a nemáte žiadne trápenie, bolesti, všetko šlape ako hodinky? Naozaj ste schopní zažívať počas celého toho dňa len pozitívne? S najväčšou pravdepodobnosťou nie. Áno, máme dni, ktoré sú lepšie v porovnaní s inými, kedy naozaj darí sa nám, cítime sa dobre psychicky, fyzicky, sme na tom dobre finančne, vo vzťahoch, v ktorých sa vyskytujeme, takisto to klape ako hodinky, ale potom sa napríklad stane, že kopneme palcom do postele a už je tam nejaká tá malá chmára, nejaký ten šedivý obláčik, ktorý to slniečko toho pozitívneho zastrie. Pokiaľ to vieme spracovať, tak sa cez to dostaneme a nenecháme si nejakým spôsobom tú našu dobrú realitu alebo to naše dobré prežívanie tej reality rozhodiť. Na druhú stranu, pokiaľ nebudeme rešpektovať, že ten svet je relatívny, a to znamená, že nie je možné, aby neustále bolo všetko príjemné, aby neustále svietilo slnko, aby sme sa mali neustále dobré, tak začneme narážať, začneme si dávať nejaké rúžové okuliare, prestaneme byť schopní byť konfrontovaní s tou realitou a naša schopnosť je taký ten sval, ktorý nám umožňuje vysporiadať sa s tými prekážkami, ktoré nám ten život dáva do cesty, tak tým, že si budeme dávať tie rúžové okuliare a budeme na silu sa snažiť vidieť
vo všetkom len to pozitívne. Pozor, hovorím, na silu sa snažiť vidieť vo všetkom to pozitívne. To pozitívne myslenie neznamená, že odstrihnete od seba nejaké pozitívne myšlienky, alebo pozitívne premýšľanie, alebo pozitívne pociťovanie. V žiadnom prípade. Pozitívne myslenie má negatívny dopad vtedy, kedy sa ním snažíte prelakovať tú realitu v tej svojej pestrosti čiernych, modrých, ružových, oranžových, fialových farieb len na tú ružovú. A to je to, čo hovorím, že premiéra toho pozitívneho myslenia vás odvádza od reality. Tá realita nikdy nebude úplne pozitívna. Vždy bude mať nejaké kazy. To by ste museli byť v nejakom Matrixe. Možno si pamätáte na tú známu scénu s tým stejkom, kedy teda zjednáva sa aj proste podmienky a teda hovorí, nechcem si pamätať nič, že chcem byť bohatý a tak ďalej. V tom Matrixe sa to možno dalo zariadiť, ale v tom našom reálnom svete sa to nedá. O mnoho lepšie je naozaj naučiť sa prijímať tú realitu. Taká, aká je. Naučiť sa rozvíjať zručnosti, ktoré nám pomôžu, aby v tej realite bolo viacej toho pozitívneho. Ale ako náhle si budeme injektovať premiéru toho pozitívneho myslenia, alebo si budeme neustále nasadzovať tie ružové okuliare, tak to nemusí dopadnúť úplne dobre. Takže prvý dôvod je, že vás to odvádza od skutočnej reality. Ten svet je tam niekde vonku, za tým oknom, alebo za tými dverami. To sú tie vzťahy, tie problémy, tá hypotéka, tie peniaze, tá práca. Není to jednoduché, je to ťažké, určite áno. Ale nie je na tom citáte, na tej pozitívnej afirmácii a tak ďalej. To je tam nejaký rozpor. Ten svet skutočný je niekde úplne inde. A je lepšie žiť v skutočnom svete, verte mi. Druhý dôvod, prečo je treba byť opatrný s pozitívnym myslením, že keď je toho pozitívneho myslenia veľa vo vašej hlave, tak vám neumožní primerane reagovať na tie zmeny, ktoré sa v tej realite odohrávajú. Zoberme si taký veľmi jednoduchý príklad nejakého pilota, alebo to môže byť aj nejaký šofér, ktorý ide po pomerne náročnej nejakej ceste a povie si, že o čo by bolo lepšie, keby tá cesta bola menej hrbolatá, alebo ten výhľad z toho auta by bol nejakým spôsobom optimistickejší alebo príjemnejší. A tento problém s tou negatívnou realitou vyrieši tým, že si na sklo dá nejakú fototapetu úžasného zapadajúceho slnka niekde na pláži. Alebo nejakú inú nádhernú scenériu. Myslíte si, že bude schopný vôbec dôjsť do cieľa? Že prejde čo i len 15, 20 alebo 30 metrov bez toho, aby sa vybúral? Samozrejme, že nie. Pretože to, čo mu pomáha ísť po tej ceste rovno, je to, že neustále vníma alebo všíma si tú realitu. A zase, keď si ju prelakuje na ružovo, keď tam dá tú fototapetu, tak mu tá fototapeta, to pozitívne myslenie, ktoré máme natlačené v hlave, tak mu neumožní primerane reagovať. Toto je prípad ľudí, ktorí môžu popierať realitu neuveriteľným spôsobom. Áno, to je absolútny nedostatok nejakej sebareflexie, schopnosti nahliadnúť na seba samého, na život, aký vediem, na vzťahy, aké mám, aká je moja finančná situácia. To je tá situácia, kedy konfrontujete niekoho s nejakým problémom a väčšinou práve v tých situáciách sa toto deje, keď sme konfrontovaní s niečím negatívnym, s niečím nepríjemným, alebo potrebujeme konfrontovať niekoho nášho blízkeho s tým negatívnym, nepríjemným a ten človek to tak povedec zazdí alebo zasklí, ako sa hovorí. Nereaguje na to, čo je tam reálne, čo je problematické a povie, to není môj problém, to sa ma netýka, to si vymýšľaš, to vôbec so mnou nesúvisí, to je len tvoj nejaký vymysel a tak ďalej. Samozrejme, v tomto prípade to nemusí byť to, že je tam to pozitívne myslenie natlačené, tam to môže byť len nejaké popieranie a tak ďalej, ale je to veľmi pekný príklad toho, že keď naozaj máme tú hlavu zabalenú v tom pozitívnom myslení, tak nevieme primerane reagovať. Zase, na jednej strane veci nie sú čierne a biele, medzi tou čiernou a bielou je veľmi široká škála rozličných odtieňov šedej. Môže to byť mechanizmus, ktorý ten človek potrebuje v tom danom okamžiku. Možno
utiahnuť sa do nejakého útočiska, toho pozitívneho, ako trošku si dať nejaký voraz, odfúk, oddych. Na to možno nie je nič zlé, ale čo je práve problematické je, že nemôžete žiť v tom kokóne alebo v tom pozitívnom obale neustále. Tým pádom zase žijete v nejakej bubline, ktorá nie je v kontakte s realitou a neviete potom primerane reagovať na to, čo sa okolo vás odohráva, pretože máte tie ružové klapky. Tretím dôvodom, prečo pozitívne myslenie môže byť do istej miery toxické, alebo keď je toho veľmi veľa, tak psychicky toxické, je práve to, že pozitívne myslenie mení naše myslenie, ale nie úplne želaným smerom. Veľmi často totiž pozitívne myslenie spočíva v tom, akoby naindukovaní si nejakého pozitívneho prežívania, ponorenia sa do pozitívnych zážitkov. Zase, čo by nebolo do istej miery zlé, keby to bolo občas. Napríklad máme meditačné techniky, kde sa pracuje s príjemným prežívaním, meditácia láskavosti, súcitu v buddhizme a tak ďalej. Ale pokiaľ chcete byť funkční, pokiaľ chcete pracovať, pokiaľ chcete byť v kontaktoch, tak potrebujete vnímať aj tú realitu. Nemôžete prežiť celý svoj pracovný deň alebo vzťahový deň len s zavretými očami a v tom sladkom mede toho pozitívneho naladenia. Potrebujete komunikovať, potrebujete jednať a tak ďalej. Dá sa do istej miery udržiavať si taký ten jemný odtieň toho pozitívneho v zmysle toho láskavého prístupu k sebe, k druhým, povedzme k výchove detí a tak ďalej, čo neznamená ale, že ma to diskvalifikuje v nejakom konštruktívnom alebo pragmatickom jednaní. To nie je zase taká tá forma toho pozitívneho myslenia, ktorá vás diskvalifikuje v tej realite. Takže premiéra takého toho intenzívneho, sladkého, pozitívneho myslenia, ktoré vás akoby hodí alebo vytvorí taký kokón medový okolo vás, tak mení vaše myslenie niekedy až do takej miery, že prestanete byť akcieschopný. A pretože pozitívne myslenie sa rado obháňa takým tým, že stačí nad vecami rozmýšľať, stačí byť pozitívne naladený, hej, celý koncept The Secret alebo tajomstva. Ale to samozrejme nie je pravda. Je dobré mať pozitívne myšlienky a žiť život, kde zažívate príjemné veci, to určite áno, ale zase je to o tom, že sa musíte sami pričiniť o to. Urobiť, ako by sme povedali, priložiť ruku k dielu, postarať sa o to, aby ten vzťah fungoval, postarať sa o to, aby tá práca bola taká, že tam zažívate príjemné pocity, že vám tam dobre, že robíte prácu, ktorá je zmysluplná pre vás, že tam máte kolegov, s ktorými ste v dobrom vzťahu a tak ďalej. Samo od seba, len tým, že budete nad tým premýšľať, tak sa to nestane. Takže bacha na to, aby premiéra pozitívneho myslenia nezmenila vaše premýšľanie do takej miery, že zostane len na úrovni premýšľania a tá akcieschopnosť, to, že vyrazíte niekam a urobíte niečo, tak jednoducho to zanikne. Takže toto boli také tri dôvody, tri pohľady na to, v čom sa môže skrývať nebezpečenstvo pozitívneho myslenia. Opäť je to, ako poviem na začiatku, som povedal, je to o dávkovaní, je to o takej tej rozumnej miere. Áno, pozitívne myslenie v zmysle toho vytvárať si život, kde môžem zažívať to príjemné, naučiť sa to vychutnávať, naučiť sa mať radosť z toho, že sa mi niečo podarilo, že som niečo pekné, príjemné zažil, ale nenechať sa akoby zmanipulovať alebo nenechať sa potlačiť do pozície, kedy budem kvázi v takom nejakom psychickom, ópiovom rauši pozitívneho myslenia, kedy na jednej strane mi síce vnútorne bude dobré, ale ten svet sa bude rútiť niekam úplne inám a úplne ma to bude míňať. Zase na druhú stranu možno je to niečo, čo tomu človeku alebo tým ľuďom môže vyhovovať. Dobre, priatelia, takže to bolo k téme pozitívneho myslenia. Pokiaľ k tomu máte nejaké otázky, nejakú inšpiráciu, skúsenosť vlastnú, ako to máte vy nahodené s tým pozitívnym myslením, tak určite mi dajte vedieť dole do komentárov. Rád sa na to pozriem a môžeme o tom diskutovať ďalej. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ to tak bolo,
nezabudnite sa prihlásiť k jeho odberu. Taktiež nezabudnite čeknúť moju webovú stránku martinprodaj.sk. Dnes je to všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu o týždeň.